Takže ahoj, je tu ďalšie video, ale neviem, ako by som toto video mohla nazvať, ale vlastne chcela som vám oznámiť, že moja kamarátka sa se mnou zrazu nebaví. Matko, bude to to sa mnou zrazu nebaví za to, že som sa jej opýtala, či môžem ísť k ním, lebo mám meniny. Ona na moje meniny sem stále môže ísť, ale ja k nim nie. No, to je fantázia. No, som vám chcela oznámiť, že podľa mňa je zlá, najhoršia, alebo kvôli také blbosti sa so mnou nechce akože baviť, akože ani opýtať sa nechce. To nechápem, akože ja by ňou ja sa spýtam, ale keď je taká trúba, to s ňou. Takže toto video bolo celé a dúfam, že budete odberať, lajkovať, dielať a pozerať moje videá. A jej tiež.